Ok, takže čau ľudia, vítam vás v dnešnom videu. Dneska je zasa večerný admin, aby zo Plant vs Brainrot. Mám už troška lepších Brainrotov, lebo som bol na tom ránom, ale to ma nezastaví. Dneska večer budem kúpovať King Lemon, lebo tie už nám tu dáva King Lemony. Už nám tu dáva... polovicu na to a polovicu na to. Polovicu dám na vyškolku, na polovicu dám na veľký polsen. Dáva nám tu už King Lemony, už nám to píše, takže... Ok, admin tu spawnuje Elka, toto veľké nebudem mať, lebo neviem, lebo je asi slabé. Ok, takže máme tu Mango Seed. Mne sa ho nedalo kúpiť. Teraz tu máme gigantické veľký double, ale ten zase bude dávať veľmi. Kámo, on je strašne pomalý, takže ja ho zabijem. Myslím, že ho dám. To je iba 27 miliónov, to dám. To si verím. 25 frost granátov. Toto bude mega. To ak získam. A sebo vieš ten double večko? No. Tak ja som ho získal naspäť, to miliónov. Ja som ho získal len tak naspäť. Mne ho dali naspäť. Takže ty máš aj to WL aj W? Áno, oni mi to dali kam. Jesus. Ja už to nemám. Frost Brawler. Kámo, ak sa mi to neekvipne, tak som naštvatý. Nie, ja som to nedal. Mi sa to neekviplo. Ja som ho nedal. Ale to dávam to do svidiečka. Koľko to dáva? 346 000, to ti nedám, to je veľké. Máme tu Starfruit stoku a W tu píše jak šialený. A ja mu napíšem W, čo? Hej, Galactic klávesnica. Poď. To musí dávať aspoň 500k. No, čo som vravel. Máme tu 67 frost granátov, to proste... A teraz pozrite, ako rýchlo viem klikať. Vidíte? Ako rýchlo viem klikať. Ja, to také easy klikanie. Keby si povedal, že máš autokliker? Ne. A tak ja mám na myške. Ale máš autokliker. Ale to je na myške. To mám na začiatku. Ale autokliker. Ok, stokuješ rumbína práve. It's a prank. Kam týpek ma prankuje. Máme tu na 6-7 a musím ho dať. To dokáže každý môj. Mám všetky frost granáty vymíňam. Pri túto 6-7. Keď mi to dali ako nič. Ja som neminul ani jeden frost granát. Oni to dali už sami. Prosím, môžem sa mi nekúpiť. Prosím. To je easy. Kde si ekvipopa? Tu máš klávesu, hádem typu DJa. Wow! 580. Díkes. Dík. No, tam musím mať zajímavé video, nechajte sa to. Kedy? Takže dávajte sa vo vychovancovi odber, like, lebo on natočí najviac OP video v mojom živote, lebo tam ani sa nepýtajte, lebo kamo to bude také OP, že a urobí aj livestream a budeme si vás pridávať do friendov a dávam aj niečo v stílku aj slanku. Takže, čo máte dať?
odber. To je. Takže ak nedáte subscribe, prídem si po vás. Presne tak. Máme 67 karlonč. Ja som nestihol ani jeden. Ani ja, kámo, to je skemer. Ale mám autokliker. 3, 2, 1 a na celý čas, a ja poviem, prídem si po vás. Ide videopestok. A vytekli mi sliny na monitor, ale to nevadí. To sa mi sekla myška. Ide byť opestok. To ani nie je ani tu. OK, počkáme si. Počkám. 6-7 kaktusov, 6-7 strawberry, dragon fruit 1. Ja som reálne spadol na stoličke, ľudia. Jak som sa tu hodal. Ja som spadol, ty kokos. My tomu vravíme, no, v dávnych časiach, my sme tomu vraveli bingo. Bingo! Zdrbem sa na zem. Ale tak po vás príde. Dáte odber, lebo si po vás prídem. Aj s tým mobilom, na ktorý musíte kliknúť. Rozdrite to tlačítko odber, lebo si po vás príde. A určite to s vami nedopadne dobre. Takže dajte odber. A príde, možno aj kokotank. A tento kokotank, čo je tu na práve stoku, tento príde. Vidíte, ako má pripravenú tú strelnicu? Vystrelí. OK, poď, Mr. Karot. Už stokuje, kupujem to matrio. Počujem víru. Poď. OK, môžem už prestať s tým autoklikerom. Ale film Bina je dlhé slovo, on to musí napísať. Gámo. Mango to má hneď. Zase kým mám 200 hodín, bude písať. Hej. Now. Mango new. Gets OP. Kámo, to je spomalený film. Tak namiesto vás si prídem po Jandela. A nakladiem mu na zadok za to, že nevie stoknúť jedno mango King Lemon a Starfruit. No preto, lebo to je vzácne a tá Ježibaba mu to nedá. Mango píše 3 hodiny toto M. Viete o tom, že tá Ježibaba je Konečne. teraz za mnou? Takže ona si po vás príde, nemení vás, nebudete sa. Kámo, stokni už niečo. A ten, kto dal prvý odber a je tu s nami na tejto scéne, tak dostane špeciálny darček, dostane niečo v plánu. A bude si vás sebochovanie pridávať, tak neviem. Tešte sa, tešte. To si musí. Neskôr padol mobil. Ešte sa, tam už má iba 26 sekúnd. Ja spamovať L-ko. 1 L-ko. Ja som ho stihol. A ja. Ja som dostal z toho infarkt. Takže nedostávajte infarkty pri admiraku. Ide spamovať, pripravujem sa. Keď dal nám slniečko, takže takto nejak asi to vyzerá u mňa. What? Jak to môže dávať 718? Ja som to admiraku. L4I. Aha. To je jeho
Čau, brat. To stretávate skoro na každom admina, vieš? Hej. Prečo tučí bombu Gara Madungdung spawnul? Ok, takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber. Ak nedáte, tak si po vás prídem. Čau.